Pozeráš sa niekedy na nočnú oblohu a pýtaš sa, sme vo vesmíre sami? Alebo sa na nás pozerajú iné oči z nekonečných diaľov, ktoré sme ešte nikdy nepreskúmali? Toto video nie je len otázkou vedy, je to otázka existencie. Kto sme? Kde sme? A hlavne, sme tu jedineční? Vesmír, ako ho poznáme, má cca 93 miliárd svetelných rokov. To znamená, že svetlo by potrebovalo minimálne 93 miliárd rokov, aby prešlo z jedného konca na druhý. A ak má vôbec nejaký koniec. A Zem je len jednou bledou modrou bodkou medzi biliónmi iných svetov. Len v našej galaxii je ohľadom 100 až 400 miliárd hviezd. Počuješ správne, miliárd. A len jedna z nich má planétu, kde vieme, že existuje život. No je to naozaj tak? Fermiho paradox sa pýta, ak je vesmír taký veľký, kde sú všetci? Prečo sme doteraz nezachytili ani len jedno spoľahlivé video inej civilizácie? Možno sme prví, možno sme poslední, alebo možno nás len pozorujú z bezpečnej vzdialenosti. V roku 2020 objavili astronómovia molekuly fosfínu vo vesmíre. Neskôr sa však výsledky spochybnili. Mars má teda zmrznutú vodu. Enceladus, mesiac Saturna, má pod ľadom celé oceány. A mimo našu slnečnú sústavu sme objavili viac ako 5000 exponátov. Mnohé z nich ležia v tzv. Zlatej zóne. Ale čo ak je život bežný, no inteligentný? Život je teda výnimočný, alebo sa zničí skôr, než ho my len vieme zachrániť. Prvými krokmi človeka na mesiaci to len začalo. Medzinárodná vesmírna stanica nás udržiava vo vesmíre už viac než 2 dekády. NASA a SpaceX plánujú vyslať ľudí na červenú planétu do 2030. Mesiac má byť kolóniou do roku 2040. Sme pripravení opustiť Zem, alebo len utekáme pred svojimi vlastnými problémami? V roku 1977 zachytil teleskop WOW signál silné, krátke, nevysvietiteľné rádiožiarenie. Odtedy sa nič podobne nezopakovalo. Bol to pokus o kontakt? Ak nás niekto počúva, možno čakajú na ďalšiu odpoveď. Alebo už dávno vedia, že nie sme pripravení. Niektorí ľudia veria, že mimozemskí ľudia, alebo teda ľudia mimo Zeme, mimozemšťania, tu už na Zemi boli. Pentagon zverejnil záhadné UAP videá objekty, ktoré lietajú spôsobmi, ktoré nedokážeme vysvetliť. Sú to mimozemšťania alebo nie? Skúste mi napísať do komentára. Ak je odpoveď áno, možno nie sme pozorovaní. Možno sme súčasťou nejakého plánu, nejakej väčšej kolonizácie. Alebo súčasťou niečoho väčšieho. Sme vo vesmíre naozaj sami? Dnes to ešte nevieme, ale možno práve teraz, v inom kúte galaxie, sa niekto díva a pýta sa na tú istú otázku. Možno raz odpovieme. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber, prípadne komentár a určite mi daj vedieť, či chceš takýchto záhadných videí viacej. Pozdravujte, Michal. Čau.